Čo bude s kaštieľom Seredi? Aký osud čaká túto národnú kultúrnu pamiatku? Odpovede na tieto otázky hľadala spolu s primátorom aj novovymenovaná ministerka kultúry. Ich spoločné stretnutie sa uskutočnilo koncom minulého týždňa. Nie je to tak dávno, keď Seredský kaštieľ navštívil Marek Maďarič, bývalý minister kultúry. V januári spolu s ministrom financií prijali pozvanie na malú exkurziu od primátora mesta. Pán minister, ako ste dokázali pomôcť pri záchrane tohto Seredského kaštieľa? No, ja by som to najprv otočil. Musí byť samozrejme vôľa vlastníka. Určite bolo dobré, keby sa našiel aj nejaký investor. Minister upozornil na možnosti, ktoré ponúkajú rôzne dotačné a grantové programy. Po veľkých politických turbulenciách a jeho rezignácii sa návšteva kaštieľa zopakovala. Tento raz ale pozvanie od primátora prijala nová ministerka. Tak nie je jasné, prečo sme tu. V našej republike nespočetné množstvo takýchto nádherných pamiatok. V tomto momente si ani netrúfam povedať, aký by bol náznak riešenia. Takisto v minulosti, keď som sem dovedol pána ministra Maďariča, pána ministra financií, teraz novú ministerku kultúry som poprosil, keď sa prišla pozrieť, pretože ten kaštieľ si vyžaduje úžasné peniaze. Ten čas nie je ďaleko, keď to zverejníme, o akých financiách sa bavíme. Primátor vidí možnosti záchrany predovšetkým v novom investorovi, ktorý by ruinu prebudoval na hotel alebo kongresové centrum. Možností využitia je veľa. Prípadný investor by ale do pamiatky musel naliať nemalé finančné prostriedky. Lebo sa to neudržiava. Keby aspoň tá údržba, čo sa týka strechy, rín a tie praskliny, ktoré sú tu, sú veľmi nebezpečné. Teraz asociáli tu porozkradali tie tiahla, ktoré sťahovali tú stavbu celú. To mesto nerobí už 25 rokov. Nič preto, aby sa tu niečo udialo. Bohužiaľ sú tam len nejaké náznaky niečoho. Predá sa, nespredá. Nič sa tu nerobí. Na rok 2018 tam nie je schválená ani cent z mestského rozpočtu. Myslím si, že sú vyčlené peniaze, pokiaľ mám informáciu. Nemôžeme minúť všetky peniaze iba na to, aby sme riešili kaštieľ. Mesto je aj šport, kultúra. S podobnými argumentmi sa stretávajú obyvatelia, ale aj členovia rôznych občianskych združení aj v iných mestách. Pamiatky sú na jednej strane veľkým klenotom, ale na druhej strane aj veľkou záťažou mestských a obecných rozpočtov. Asi bude musieť sa dať dohromady viacej hlav, aby rozhodlo, čo s tým. Viktor Bokor, Televízia Krea.